the ball, immediately you have to go. It's late, Wendlaya start to show, so you have to be the first. Najprv som robila všetky možné športy, čo ponúkal dvor, čo ponúkala ulica a čo ponúkala škola. No a keď som prešla cez balet, skoky do vody, plávanie, hádzanú, volejbal, tak s kamarátkou sme objavili na bývalej VŠD, že sa otvára basketbalový krúžok, respektíve začínajú hrať žiačky, tak som sa tam samozrejme hneď hrnula, lebo každý šport ma zaujímal. No a tento šport mi najviac vyčaroval a zostala som pri ňom až do dnes. Treba sklbiť fyzickú stránku, technickú stránku a tú hlavu. A to nie každému sa podarí, že keď absentuje jedna z toho, tak ten športovec, ten basketbalista nikdy nebude kompletný. A určite je ťažké aj to, že ich je 5 na ihrisku a v družstve ich je 10 až 12 a sklbiť dohromady tie jednotlivé povahy, to tiež nie je jednoduché, a ešte keď sú to ženské povahy, tak o to viac. Za tie roky myslím, že takouto prísnou láskavosťou sa snažím pristupovať hráčkam, ale hlavne dostať z nich to najlepšie, čo v nich je a tak, aby to nepoškodzovalo tých druhých. Čiže vytvoriť kolektív a vytvoriť a samozrejme v tom kolektíve osobnosti. Shooter, don't go to the ball. I don't need it that you go this way. I need you good screen and you go from the ball. It has to be long pass. Dalo mi to množstvo zážitkov, dalo mi to množstvo cenných skúseností, precestovala som skoro celý svet a budem na to spomínať, keď už budem dôchodkyňa, ktorá sa nehýbe, budem na to spomínať veľmi rada. V živote sa snažím asi orientovať podľa vety, aby som neľutovala na druhý deň to, čo som urobila deň predtým a nesmiem sa za to hanbiť. Rodičia sú vzory, podľa ktorých sa deti orientujú. Skôr by som hovorila tým rodičom, že vy buďte vzorom pre tie deti, aby športovali, aby šport bol ich záľubou a aby to nebola len generácia, ktorá bude mať jeden sval a ten bude na zadnej časti tela.